Pán doktor, aká je situácia ohľadom vývoja ochorení súvisiacich s pečeňou na Slovensku v nejakom dobovom horizonte? S ochoreniami pečene na Slovensku je to pomerne zaujímavé. Pred nejakou dobou v prestížnom medicínskom časopise Lancet prišla informácia, že Slovensko je prvé v prevalencii cirhózy a že je to najčastejšia príčina úmrtie u mladých ľudí, čiže u ľudí medzi 25 až 50 rokov. A to reálne vidíme aj my v klinickej praxi. Môj pán prednosta, docent Skladaný, častokrát spomína, že keď on začínal svoju lekárskú prax, dokázali sa postarať o pacientov s ochoreniami pečene na jednej gastroenterologickej izbe interného oddelenia. Dnes ja pracujem na hepatologicko-gastroenterologickom transplantačnom oddelení v Banskej Bystrici. Sa o pacientov so zlyhávajúcou pečeňou máme problém postarať na 30-lôžkovom oddelení. Majoritnou príčinou je alkohol? Tých príčin je viacero. Určite alkohol je významnou položkou. Častým ochorením, ktoré vydávame, je ťažká forma akutnej alkoholovej hepatitídy, kedy pacient pil také množstvo alkoholu, ktoré spôsobilo zlyhávanie pečene, s ktorým je veľmi ťažko sa pokonať. Existuje jeden liek, jeho účinnosť je nie veľmi veľká a sú to častokrát mladí pacienti, ktorí na toto zlyhanie pečene častokrát umierajú. Sú samozrejme aj iné etiológie, stukovatenie pečene spôsobené alebo asociované s metabolickou dysfunkciou. No a keďže my sme transplantačné centrum, kde prichádzajú pacienti pred transplantáciou pečene, vydávame aj tie, ktoré sú v bežnej populácii pomerne raritnejšie, a teda autoimunitné syndrómy, primárnu sklerotizujúcu cholangitídu alebo primárnu biliárnu cholangoitídu, ktoré môžu tiež postihovať pečeň, alebo niektoré genetické ochorenia ako Wilsonova choroba, hemochromatóza a iné. Ja sa vrátim k tomu alkoholu. Tam vieme povedať, či to má v posledných 10-20 rokoch stúpajúcu tendenciu, alebo naopak sa viac už objavujú iné príčiny a ten alkohol trošku upadá? Alkohol stále má to svoje vedúce postavenie. Konzumácia alkoholu vo svete, v Európe a na Slovensku je veľmi vysoká a u človeka, ktorý nemá zdravú pečeň, môže mať až fatálne dôsledky. Samozrejme, akékoľvek množstvo alkoholu zhoršuje pôsobenie kardiometabolických rizikových faktorov alebo iných rizikových faktorov, ktoré človek má, a konzumácia veľkého množstva alkoholu, alebo tzv. To škodlivé pitie, už priamo poškodzuje pečeň toxicky, vedie k fibróze alebo vo veľkých množstvách priamo k zlyhaniu pečenia. Dá sa v tomto smere pri ešte zdravom človeku povedať, aké je bezpečné množstvo alkoholu? Ja by som nehovoril o bezpečnom množstve alkoholu. Alkohol je toxický pre pečeň, to vieme, to je o ňom známe. To, že v značnej časti populácií pečene nezničí, to je tiež fakt, ale my nevieme, či sme alebo nie sme v tom riziku. Čiže určite najbezpečnejšie je sa alkoholu vyhnúť, a keď zistím, že mám chorú pečeň, alebo zistím, že mám fibrózu pečene, vtedy je určite dôležité, aby človek už bol abstinentom.